Čaute, zdravím vás, som pred mojim hotelom, kde už spím nejakú tú noc a tu ma oslovil tuktukár, že 2 hodiny ma bude voziť a ukáže mi rieku Mekong, čo je dosť známa rieka a proste, že mi to za tou riekou ukáže, že tu je moc veľa trafik a ideme v takomto koči. Ste na to a 2 hodiny ma bude voziť a dávam 5 sekúnd na to, aby ste si tipli za akú sumu, že mi bude ukazovať. Je to tu celkom pohodlné, nevyzerá to akože bohvie čo, ale pohodlné to je, uvidíme ten hluk. Aha, prvý oný skok, ten už nebol moc pohodlný. A túto jazdu, dvojhodinovú jazdu, tesne pred západom slnka, skoro buračka, behol normálne do cesty ľuďom, tu sa to tak robí. A tu je slečna na skútri, hello. Pozrite, jak sa hambi. Tak $12, no, čiže nejakých 12 eur. Drive safe! Kam odbočuje? Chce nás predbehnúť. Strašne sa hambi, zlaté sú niekedy tie kambodžanky. Vidíte. Tu hrajú Hekis, alebo čo to je. Wow, celkom im to ide. Tento trh sme si ukázali minule. A trošku... Teraz som si všimol, že už nám nejak skoro zapadá slnko. Som si myslel, že bude dlhšie svetlo. V Tajsku zapadalo tak 18:30, ale teraz neviem, či je to kvôli tým domom, ktoré sú blízko nás, alebo čomu. Ale už je také šero, čo nie je dobre pre kameru. No, my ideme cez most na druhú stranu. Začínam si pomaly, ale iste túto Kambodžu obľubovať. Není to také zlé, ako som si myslel. Celkom sa mi tu páči. Zatiaľ som nemal nejak moc, respektíve nemal som žiadnu nejakú zlú skúsenosť. Trochu mi prekáža, že ideme pomaly. Tu máme zrejme nejaké nové čínske rezidenčné budovy. Takto Číňania to tu začali dosť kupovať. Celú túto Kambodžu a vraj ich tu žije až 20%. Takí, že Číňania alebo zástupcovia Číny. Tu máte reštauračné lode. Zrejme sú to lode určite na to, kde iba vidíte na reštauráciu, ale asi vás aj prepravujú. Je ich tu asi 10, 12. No. A hen ten obrovský mrakodrap. Podľa mňa za tým je určite nejaký miliardár, nejaký Číňan. Toto bude druhý Šanghaj, hej, tu je taký poloostrov. A myslím si, že jedného dňa to naozaj bude druhý Šanghaj, že tam budú iba obrovské výškové budovy. Ale to už budem v starobe zrejme. A opäť môžete vidieť, ako sa tu šoferuje. Toto tu dajú, nedajú nič preto. Hej, keď si to neskoro všimnete, tak napalíte do toho. Zabočili sme, všimajte, kam ide môj šofér. Aha, už je vám to asi jasné. Takže kam ideme? Mali sme s tým smerom za rieku a odbočili sme doľava. No a tu povedal, že prepáč, musím ísť na vecku. Číňanky, teda Kambodžanka ďalšia. Oni sú strašne hamblivé, no. A tu máte rezidenčnú budovu. Americká vlajka tam je. Kambodžská, aj čínska, aj australská. Uviazli sme v zápche, povedal, že za tou riekou nie sú zápky. Preto ma tam chcel aj zobrať. Takže aby sme boli na tom moste. To je tým smerom. Tu už to vyzerá celkom živo.
Povedal by som, že to je nejaké centrum. Veľa obrovský kruhový objazd, človeče. Zadu je svetelná tabula. Neistá Kambodžanka. Wow, to je premávky. Tu je odbočka na most. Billboard. A teraz by sme mali mať okolo veľmi dobrý výhľad. Dokonca tu majú čisto aj dráhu pre skútre. Pozrite, jak ide tento pán na svojom bielom skútri. Vyzerá to chodník, ale bola tam značka, teraz môžete vidieť, pre skútre. Možno to bol minulosti chodník, ale rozhodli sa to urobiť a tu je ďalší taký chodník. A že to napravo je asi pre chodcov však. Hello. Prečo ideme tak pomaly? Neľúbi sa mi, že ideme tak pomaly. Slnko už zapadá. Tam je ten obrovský hotel, o ktorom sme si hovorili. Noc tam stojí najlacnejšie 400 eur, ten vysoký, a tam hore má bazén. Bude niečo super luxusné. A prvýkrát sme nad riekou. Jaj, trošku mi vadí, že tak skoro zapadlo slnko. To som teda nečakal, že bude tak dole. Rýchlo. Na druhú stranu mosta nevidíme. Tam vôbec netuším, čo sa nachádza. Tam vzadu, napravo, je kasino, kde sa pôjdeme pozrieť. Napravo, na tom pravom brehu rieky. Tam sa možno usídlim na niekoľko dní. Uvidíme, jak to dopadne. No a tento tu mrakodrap. V porovnaní s tými malými domčekami. To je veľká stavba teda, no. Pozrite, dievčatá šoferujú. Idú zo školy, alebo z roboty. Rúško, rúško. Není rúško. Rúško. Takže to rúška je dobré na jazdu, aspoň vám tam nebehne nejaká mucha do nosa, alebo tak. Vás to môže chrániť. Aha, kolotoče. Aj Kambodža. Kambodžské hlavné mesto má svoje kolotoče. Oni to vyzerá, že tam dole majú parkoviska prvých 8 poschodí. Takže majú zrejme vysoké očakávania od tej budovy. A sme na druhej strane rieky. Množstvo bagrov. Myslím si, že Kambodža pôjde veľmi rýchlo dopredu najbližšie roky. Bude sa tu toho veľa budovať. Obrovské množstvo peňazí bude investovaných do tejto krajiny. No, ako som hovoril, vôbec neviem, kde nás tento taxikár bude viesť, ale verím mu, že nám ukáže niečo pekné. Toto bol tiež zvláštny pohľad. Špinavé bagre robotnícke a za nimi krásna hacienda. Zrejme kvetinárstvo. A prvou zástavkou našou bude zrejme ľavý breh korita tejto rieky. Malá Kambodžanka. Zaste neuveriteľné zmesky. Toto často je vidieť v tých rozvojových krajinách, že veľmi chudobní ľudia. On takto len tak behol na cestu, videli ste? Ten tuk-tuk išiel rovno, hej. Wow. Mohol do mňa nabúrať. Tak sme na ľavej strane korita. No a v týchto rozvojových krajinách proste je tam tá obrovská chudoba. Garantovaná ako. Ale keď je tam veľa ľudí, alebo niečo zaujímavé, do budúca napríklad, ak je tam krásna príroda, tak je to veľmi zaujímavé pre investorov, hlavne do budúcna. Keď sa to rozbehne, tak sa tam môže točiť obrovské peniaze. Sú ochotní tam investovať veľa peňazí. Aha, babky, ak si tu rozprestreli stoličky a môžete sa tu ísť najesť. Aj tuktukári sem chodia zrejme večeriať. A ten hotel v pozadí. Megalománske stavby a pod nimi chudobné štvrte. O tom je tento korporátny svet.
Bohatí sa stávajú bohatými, bohatšími, chudobní chudobnejšími. A ja si nemyslím, že je to správne. To nebude nikdy plodiť dobro, keď niektorí ľudia majú v systéme obrovské majetky. Treba oceniť, že niekto je úspešnejší, že áno. Treba tam dať nejaký systém, že dokáže mať viac peňazí, ale nie tak, aby jeden človek si mohol kupovať a staviať takéto mrakodrapy, kde chce. Ja keď tak nad tým rozmýšľam, ja už som tu druhý deň, akože veľa som nechodil takto po vonku, ale nevidel som žiadne policajné auto, ani policajtov. Ani neviem, ako vyzerá také policajné auto v Kambodži. Detské ihrisko, deti sa tu chodia vyšantiť. Relatívne plné. Aha, tu sú asi prví policajti. No. Alebo securityáci. Babky na promenáde predávajú. So svojimi vozíkmi jedlo alebo zmrzlinu. Niektoré samotné dievčatá si len tak vyšli von popozerať sa. Poličné psi hľadajú, čo by zjedli. No, to si porovnajte, tam tie babky na zemi s tými detičkami a teraz tu pekná čistá reštaurácia. To sú obrovské rozdiely, ako IQ, Tiger IQ. Aha, tak toto je Varová ulica zrejme. Tu je holý chlapček. Dvaja holí chlapčekovia. Hello. Neviem, čo odo mňa chcel. Normálne vykrikuje zamestnanie z reštaurácie a volá vás z cesty do jeho podniku. Náš polostrov sa pomaly točí okolo tohto obrovského hotela. Ja som si pôvodne myslel, že to miesto, kde pôjdem hrať poker, je tu. Teraz ho moc dobre nevidíme nado mňou. Ale nie, ono je to na druhej strane. Tam ten spojený most, to by mal byť časť toho jedného hotela. No, je to obrovský komplex, je dviezdičkový hotel. A tu je ten, s ktorým som si ho zamenil. Je jak veľa obchodíkov. Zvláštne, že tuto. To asi pre tých turistov z hotela, alebo je to niečo viacej. Mladá Kambodžanka na bicykli. Vždy tak preventívne tento môj šofér zapíska, zazvoní, keď je nejaká hrozba nárazu. Nejaké smeti mi vleteli do nosa, nejaký závan, zápach. Fuj. Tam sú tie hotely. A tu sa točíme už. Áno, to je koniec polostrova. Ale pre koho to tu predávajú? To vyslovene iba pre tých turistov z toho obrovského hotela. Však tu je také účko, koniec a zrazu tu je jak veľa tých oných bolo. A tu nič, hej. Toto bol celkom pekný chrám, my sme ho tak rýchlo preskočili. Chrám s loďou. Ďalšie reštaurácie plné ľudí. Že by toto bola taká nejaká barová časť, kde sa miestni mladí ľudia chodia baviť tak po večeroch. A teraz ideme úplne do miest, kde vôbec netuším, čo je. Ale veľa bielých tu teda nevidím. No, ak to budeme jazdiť tie 2 hodiny, tak to je brutál. Videli ste to? Mi až prišlo ľúto. Normálne na nejakom dreve tam. Dúfam, že to bolo iba také jedenie a nie, že príbytok. Ale asi iba také posedenie na jedenie. Ďalšia ukážka zrejme čínskej dominancie. V oblastiach juhovýchodnej Ázie, konkrétne v Kambodži, obrovská budova. Čo to bude, hotel či rezidencia? A vyzerá to presne na čínske nápisy.
to ďalší dôkaz, že ak ste v Kambodži a rozvojovej krajine, môžete žiť aj luxusný život na dobrej úrovni. Minimálne rovnakej a lepšie ako tá európska. Aj ak si môžete žiť proste v takýchto rezidenčných budovách, chodiť s deťmi na fotbal, na tréningy. Čiže máte tu, môžete sa úplne ako keby odrezať od toho chudobného sveta, ale zároveň, ak máte chuť na chudobný svet, môžete ho každý deň vydávať, čo vás hraje na srdci, že máte viac ako niekto iný a môžete sa cítiť dobre. No, toto bol tiež zaujímavý pohľad. Škoda, že tu je ten plot. Moslimské dievčatá v závojoch, v tých šatkách, burkách, tam hrali badminton na obyčajnej hline. Toto sú ukážky, fakt. Tieto rozbité motorky, špinavé, staré, hrdzavé. Tuto deti, maminka s dieťatkom maličkým na obrubníku. Aha. A v pozadí takéto budovy. Ale pozrite, čo je tu. Tak ste si mysleli, že tá rieka vedľa, ktorú sme si ukazovali na úvode vlogu, je veľká? Tak nie, nie, táto je väčšia. Toto je jedna z najväčších riek na svete. Volá sa rieka Mekong. Určite ste to počuli, ja si to pamätám z hodín zemepisu, keď som bol na základnej škole. A ide cez niekoľko veľkých štátov. Aha, tu si aj na chvíľu zastavíme zrejme. Ide cez územia ako Čína, Vietnam, Myanmar, Tajsko, Kambodža, Laos. Možno som nejakú vynechal, neviem. Podľa mňa to boli všetky. Very nice. Čiže obrovská rieka Mekong. A vidieť, že tu tiež chodia také dostavníky. Mekong. Vietnam. Ha? Vietnam? Vietnam. Kampong Cham, Stung Treng, Ratana, Piri, Krachai, Anchia, Miyama, Malaysia. How many hours to Vietnam? By boat? 5 hours? 6 hours? No, you don't know. Maybe. Yeah. Maybe 6 hours. 6 hours, yeah. But now the boat, the people like the bus. Big bus. Big boat. Big boat. Big bus. Bus. City bus. Bus. A bus, big one. Yeah, the bus. Because quickly different boat. Oh, okay. Yeah. Bus faster. Bus is faster than boat. Yeah, buy ticket, the bus station. Oh, okay. Yeah, to the Vietnam. Yeah. Čiže autobusom je dobre ísť do Vietnamu. Aha, tu máte malého Kambodžana. Clock morning go and 4 o'clock come back. 4 o'clock come back, okay. Yeah. Anymore. You show me when we finish, okay? Yeah, and we talk about this, yeah? Na putang aja, putang. Sister, brother, sister. Na bong? Inak na bong? No. Jang? Sister, ini yang son, yang brother, yeah. Yang brother. Yeah. And they live here? Tapi yang mana? Oh. In this restaurant? Oh, di restaurant. Oh. Mama, anu mak mana? Mama ini. Yeah, mama. Ah, kerja tu sama itu ke restorasi. Tu tu sah opera, Kambo Changka. How old are you? 6 years? 6, 5? Are you one? The most man. Oh, 6 years. 6 years. Bye. Kambodžské deti. A toto by mala byť obchod a ich mamina a babka asi. A tam vzadu asi žijú, no. Prehovára mal na zajtra na nejaký denný výlet. A ja vôbec neviem, aké miesta. Hovoril mi, že napríklad, čo ja som bol dneska, si kúpite tenisky. To boli fejky, hej. Kúpil som ich za 8 dolárov alebo 8 euro. A že on ma zoberie niekde na kraj mesta, lebo tu v centre sú samé hotely a všetko drahé. A že tam predávajú, že tam veľa obchodov s originálmi, ktoré sú nejak potajomky asi dovážané alebo kradnuté, ja neviem.
s originálmi, ale že úplne nízke ceny, lebo tam nie sú žiadne hotely, že to sú ceny pre lokálnych ľudí. Čiže láme ma na celovečerný výlet. Uvidím, lebo musí mi to ukázať na mape, ja si ho to musím pozrieť a na druhý deň sa na to pozriem. Tak to nejde, hlavne keď na celý deň. Musím pochváliť, tento tuk-tuk je určite pohodlnejšie ako tie bangkokské, kde sedíte na tých železných honích, tu je to aspoň mäkké, môžete si vystrieť nohy a vidíte viac, hej, lebo mám pocit, že v tých bangkokských ste tak vysoko, že hlavu máte pomaly tu a sa vidíte, nevidíte veľa, no. Mám širší rozhľad. Tomuto devčaťu pískajú brzdy. Čo je toto? Vyzerá to ako nejaký palác. Univerzita, že by? Neverím, že takto vyzerá univerzita. Fakt je toto univerzita? Spýtame sa šofera. What is this? What is this? University. Wow. Norton University. Na ty vole. Takúto univerzitu majú v Kambodži. My máme nejakú takú peknú univerzitu. Máme staré, rozbité budovy. Stále som nevidel žiadny 7-Eleven, čo ma oklamal ten letiskový taxikár, čo ma viezol z letiska. Aha, detičky zase tu behajú, hrajú sa v priemyselnej sekcii časti. Ale to je iba taká 30 metrov, alebo hneď vedľa je zase megalománska rezidenčná budova. Kde si zrejme môžete veľmi lacno prenajať hotel. Security tam máte, recepciu 24 hodín. Potraviny hneď vedľa. Skoro sme zase nabúrali. Pozeral som štatistiky, kde častejšie sú úmrtia na cestách na jednu osobu. A Tajsko je že vraj pred Kambodžou. Ale tak není tam, ale iba tesne, hej. Není tam veľká odchýlka. A môže to môže byť, tá odchýlka môže byť spôsobená aj nejakým nespravým nahlasovaním alebo nenahlasovaním týchto nehôd. Človek beha po ceste, opitý. Spýtý človek nám behal do cesty, ten toho vytrúbil. Váhavým krokom začal vstupovať. Aha, tu sú aj také normálnejšie potraviny. Tá rezidenčná budova, pozerám, táto tu má celkom dobrú polohu. Na tomto poloostrove. Shinhan Bank. Sme tu na nejakom ťahu, hlavnejšom. Vyzerá to, že to je taký ten ťah z toho mosta, čo sme predtým išli. Malý chlapček, ktorý rozkne a mamina ho bere aspoň 40 po 50 a nás pokutujú Európanov v Tajsku, keď nevie bez prílby. Baby outlet. Ja som niekedy bol proti, nie že proti, ale aha, malé devčatko, alebo čo to je. Na hline sa hrá, to je brutálno. Proti. Ja som bol za takú rovnoprávnosť vždy, že nebol som taký patriot. Ale čím som starší, už som skôr viac menej taký patriot, že tým sa povedať, že domáci ľudia by mali mať oveľa väčšie výhody ako turisti a nerezidenti, ktorí tu nežijú. Čiže ako niekedy som nechápal, že prečo my musíme platiť viac ako turisti v týchto krajinách, ale už mám preto dosť veľké pochopenie. Jednoducho mne sa nepáči, keď cudzie krajiny prídu a začnú skupovať všetko
tej danej domácej krajine, aj tých ľudí. A tí ľudia sa vlastne stávajú sekundárnymi občanmi vo vlastnej krajine, že nevlastne pomaly žiadny pôdu, žiadne podniky, žiadne dôležité, ja neviem, elektrárne, tie, čo daný štát potrebuje, fabriky a tak ďalej. Všetko to skupujú tie cudzinecké krajiny, zničia tam, zotročia si tých ľudí, zničia tam prírodu, ťažia na tej prírode, ťažia z tých ľudí a tým ľuďom aj argumentuje to jedinou štatistikou, zvyšujeme zamestnanosť. Lebo bez vás by tam všetci pomreli hladom, ako no. To je iba taká schovávacia stratégia, že zvyšujeme zamestnanosť. Proste nie, má to byť také patriotické, majú domáci majú mať vyššie práva, si myslím, čo sa týka aj cenovo a chrániť si to. Ja by som veľmi limitoval aj podnikanie tým zahraničným celkom. Zahraničným firmám, hej, lebo však oni iba vyťažia to dobre, vyvezú kapitál tej pracovnej síly, ktorá tá pracovná sila tých domácich ľudí, tých otrokov tam vyprodukuje, tá sa vytvorí kapitál a oni bum, odnesú ho preč a bum, ďalší mesiac. Zrazu tá krajina sa stáva prakticky okupovanou krajinou. A tu sme v takých mŕtvych častiach, taká nezaujímavá. Tak vrátime sa späť, až keď uvidíme niečo zaujímavé, ako napríklad toto drevárstvo. Tam je veľký ďalší hotel. Zdola je pekne vysvietený. A? Aha. Si môžete kúpiť jedlo. What is it? Fire. Fire? What do you mean? I don't understand. Čo je toto? Je za úsek? Nejaký čudný úsek sme, pozrite. A lot of nightlife. Wow. Veľmi čudné miesto, tu je nejaká široká cesta a z ničoho nič, pár osvetlených barov. Vysvietené lampy, o čo sa zrejme postaral investor, ktorý stavia tam tie budovy, aby nejak prilákal zrejme kupcov bytov a apartmánov. Tie lampy asi nebudú také drahé vzhľadom na sumu tej investície, lebo nikde inde to tu není, hej. Akože dobre, ešte tam vzadu sú tie lampy. Môže v tom mať aj prsty, aj vláda, hej. A môže to byť aj taká, jak sa to povie, spoločná aktivita, spoločná investícia do tých lámp. Fontána uprostred kruhového objazdu. To neviem, či je, akože vyzerá to dobre, ale na druhú stranu, keď tam nedáte nejaký podchod, tak ľudia sa tam budú chcieť chodiť a budú blokovať kruhový objazd. Ak nie teraz, tak v budúcnosti určite. A vidíte, tam už je zo pár postavených hotelov na kope, osvetlených. A tu je obrovský rezidenčný blok pre Európanov, bohatých Kambodžanov, bohatých Číňanov, bohatých ľudí z okolia, ale aj z celého sveta. Kambodža má výhodu, že oni sú jak Tajsko, celý rok majú teplé počasie, ani jeden mesiac tu nemáte taký studený. Toto bol veselý pohľad. A to je veľká výhoda podľa mňa. Nejaké naše depresívne počasia tam non-stop. Wow. Range Rover. Máme tu druhú ďalšiu pauzu. Začína mať isté podozrenie, či to
není nejakou infekciu alebo nejakou chorobou. Niektorí ľudia tlačia takýto vozík hrdzavý, starý, špinavý a vedľa nich Range Rover, najnovšie auto. Tí ľudia, ja neviem, je to strašne nepríjemný pocit, si myslím. Mal som so šoférom teraz menšiu diskusiu. Tu sa Čína, to tu zás postavili čínski investori. Sú to Konda. Ja som slovo Kondo predtým, ako som neprišiel do Tajska, nepoznal. Kondo sú apartmány, v ktorých sa býva, hej. A tí Číňania, oni tu stávajú všetko, lebo majú dobrý vzťah s kambodžskou vládou a prinášajú sem veľmi veľa peňazí, projekty investičné. A stávajú im aj cesty, stávajú strašne veľa vecí a budú chcieť z toho vyťažiť čo najviac, hej. Oyster House, vyzerá na veľkú jedaleň. Aha, toto vyzerá tiež jedáleň, ale zároveň zábavný podnik. Toto sa mi tu páči, tieto tri podniky po sebe, popravde. Keby som mal s kým, tak tu sa niekedy zastavím. Pôjdem to popozerať. Jednu vec, čo by som chcel rozobrať, ale mnohým z vás sa to asi nebude páčiť moc. Ja už som prakticky mimo Európy a USA 10 mesiacov. A začínam... Čiže som vlastne ako keby separovaný od toho európskeho života, od toho západného života a od tých ľudí zo západu. A začínam si všímať také veci, ktoré som si predtým nevšímal, hej. Napríklad títo Aziati, oni sú takí tichší. A všade, kde je nejaký hluk, tak sú tam proste buď Briti, buď Američania, buď Škandinávci, buď Nemci, proste húčia na tých miestach, hej, keď je nejaká miestnosť, alebo Francúzi, tak vždy je to, sú to západní ľudia. A títo Aziati, oni sú takí tichučky, takí dobrí ku vám, veľmi dobre sa, príjemne sa správajú ku vám, dobrú náladu majú, dobre naladení, furú sme na perách. A ja vždy, keď stretnem týchto západných ľudí, ako sme my, Európania, Američania a tak ďalej, to sú vždy také zamračené tváre, spuknuté tváre, naštvané tváre, a to ešte aj veľa z nich sú na dovolenke, takže by sa mali tešiť. A oni sú úplne takí spuchnutí, nasraní, ja už keď vidím tie európske ženy, americké ženy, už počím pohľad, už nič, vôbec mi to nič nehovorí, úplne, lebo iba zlý pocit a nechuť. Nie, ale to není vec, ktorú ja som si vymyslel, to je vec, ktorá sa vo mne sama vyprodukovala za ten čas, čo tu žijem, ktorú som si predtým neuvedomoval, pretože tu žije 11 mesiacov a predtým som vždy na tom západe. A neuvedomoval som si tieto veci, hej, tie rozdiely, ktoré si začínam teraz viac všímať. No. Tu vidíte, všetko toto oplotené, tu je žeriavy, ďalší obrovský, že Taxtover Project. Vole, všimajte, nič tu není žeriavý. Pozrite si toto a niekto, keď budete pozerať o 2 roky toto video, tak Taxtover projekt, čiže keď budete v roku 2024 pozerať toto video, tak si dajte Google Taxtover projekt a pozrite si, ako vyzerá daná budova. Typujem, že to bude nejaký veľký mrakodrap, komplet postavený už. Ako napríklad tamten.
ideme okolo toho zábavného parku, čo sme predtým išli. A toto je akože to je veľký park. Ja som myslel, že to je menšie, a teraz ak to je vysvietené. Freši. Predpokladám, že to není taký, čo sa furt presúva, ale taký dlhodobý stály. A hneď pri rieke. Pozerám, že toto je asi naozaj to centrum, kde bývam, lebo konečne vidím aj túto pravú stranu od mosta, ale vidíte, tu je to úplne tmavé. A tamto dosvietia tie hotely. No, ubehla nám zatiaľ hodina. Povedal, že 2 hodiny a je totálna tma, tak uvidím, kam ma zobere a skúsim navrhnúť, aby nás zobral niekam nejaké nočný život ukázať, alebo nočný bar, alebo nejaké to najväčšie centrum. Pravo boku máme francúzsku ambasádu. Všimajte, aká je opletená, aká je veľká. Tu bol výšková budova vo výstavbe. No, Kambodža má aj vlastnú parlamentnú nemocnicu. Čo to znamená, že parlamentná? To bude zrejme pre politikov a vplyvných ľudí, ale ešte nie je dostávaná. Ty vole, takto vyzerá parlament hospedu. Ďalší nejaký luxusný hotel. Pompen, hotel Pompen. Celkom dobré ten hotel aj na obrázkoch. A stojí $75 na noc, 75 eur. A toto je ten najväčší kolos vôbec, čo som tu videl v Kambodži. Wow, pozrite, ak tam nese strom. Ty kokos, palmu normálne. Tak to bola halus. A nič som nemal zavesené. Toto je ten najväčší kolos. Najlacnejšia izba 400 eur noc. Tu oproti máme tiež niečo vysvietené. What is this? What is communication? What is it? Yeah, telephone. Telecommunication. Yeah. Telephone company. Yeah, with government. Government. Yeah. Niečo s vládou a s telefónmi. Asi národné telekomunikácie, ja netuším. Práve teraz sa pozerajte na americkú ambasádu v Kambodži. Vysoký, asi 5-metrový plot, ostnatý. Je vidieť aspoň donútra. Ale aj okná vyzerajú byť dosť pevné a hrubé. A sú tam aj mreže, tuším na ne. Čo to je americká ambasáda? Sorry? Niečo hovorí, ale nepočujem ho. Že je tu chvát, som tuším počul, čiže chrám. Vyzerá to na chrám, tam vzadu to žlté. A bohužiaľ to slnko už zapadlo skorej. Nie, 18.30, ako som si myslel. No, je to chrám, teraz ho je lepšie vidieť. Nie, to tu už vyskakovalo ako odporúčanie párkrát, zrejme tento to bol.
aby som sa tam išiel pozrieť. Náš trh, čo je nedaleko môjho hotela, večerný trh. A mám pocit, že už ma vezie domov, ale to bola hodina 20, oklamal ma. Oklamal ma. Čiže to budú 2 hodiny. Tak odviezol ma späť na hotel, zas som trochu nahnevaný, lebo zas som bol v podstate poškobaný. Povedal 2 hodiny a začal si vymýšľať teraz, bola to reálne hodina, možno hodina 5. A začal si vymýšľať, že sme boli skoro 2 hodiny. A ešte som sa aj trochu odžubal na tom kurze zase a dal som mu 10 dolárov. A boli sme dohodnutí na 12 dolárov za 2 hodiny. Takže treba vždy, keď sa idete dohodnúť, dopredu povedať, aha, toľko to je hodín, povedal si 2 hodiny, končíme toľko a toľko ti budem platiť. Ak to nedodrží, tak mu dajte, proste vyratajte a toľko mu dajte. Tak to bola dnešná jazda tuktukom, dnešný vlog je pri konci a my sa vidíme v ďalšom vlogu. Čaute, majte sa. Oh, tu passe là, c'est pas toi.